Čus! Tu je Sirmaster D a ja vás vítam už dnesného videa. Dneska to bude o hre, ktorú určite každý pozná. Geometry Dash. Ako prvé skúsime prvý level. Toto video bude 10 minútové, zanechajte like a odber. Keď dáme 10 lajkov, bude ďalší video z Geometry Dash. A dajte odber. A podporte môjho, to som ja, Sirmaster, toto je môj kamoš, pozdrav. Čus! Podporte, smejte sa, bude to môj bratranec, napíšte veľký lajkov a dajte mu to podpory. Smejte sa mu, lebo neviem čo. A môžeš hrať 10 minútové video. A prosím, podporte aj mňa, na YouTube sa volám Boskubo, keď ma nevyhliadáte, no tak to je fúk. Aha. Takže dáme, toto je level 1, aj tak je dosť hard. Ja neznám level 1. Bum, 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 bum. Ej, tak, ideme s týmto tu blbej lietadielko. Blbé lietadielko, lietam. Áno. Dobre, máme. Ej, kokos, to sú také priťahovače, či jak sa to volá. To neva. Ideme znovu. Koľko som mal percent, napíšte do komentov a prosím, zanechajte aj na môj kanál, som s klubom. Koment a odber. Točím hlavne veci z TikToku. Zaujímavé. Tak a ideme späť k tomuto. Tejto hre. A podporte Gumandixa. Áno, podporte Gumandixa. Napíšte Gumandix a dajte mu odber. Áno. Áno, a napíšte do komentárov, či chcete, aby sme zahrali spolu nejakú online hru s Gumandixom. Napríklad Bravo, presne tak. Už ide Martin 9. Tady normálne si stiahnem 3 rôzne hry. Blbú, takú dobrú a hororovú. Čo natáčal. Možno, že si potom Sirmaster D stiahne aj buď Payday do PC, alebo nejaký, čo by ešte mohol, no, PUBG do mobilu, alebo také niečo, alebo Counter Strike. Ja furt kápem do šľaka. Natáčame 3 mini. Toto video bude 10 minútové. Hej, keď dotočíme video a dáme ho na YouTube. No, z tohto tu budú viac epizód, ale potom aj z Minecraftu budú viac. Bude séria z Minecraftu. Ja milujem Minecraft, ale to tu na Sirmaster D sa trošku zbláznil a spieva blbosti. Mimochodom, ja som teraz Boskubo. Ach jaj, prečo to nejde? Teraz sa pokúsime dať 50%, hej? Ideme tryhard. 3 minúty. Kokos, ja budem sledovať, hej? Takže 4 minúty a... Koľký mám už attempt? 24. Attempt 25. Ja mám prestavočku, natáčam môj kanál. Sa sústrediť, aby som sa nepostracal. Takže... Ideme. Teraz dáme 50%. Toto bude 50%. 50% plus 50%. Toto dáme 50%. Nicht! To je tak ťažké, To je
tak ťažké. A ten 30. Jaj. Čo? Takže Attempt 32. Toto video bude skôr 8 minútové. Teraz keď skapeme, tak pôjdeme na level 2, lebo ten je ľahší, jak tento tu level 1. Ľahší. Nie! Dobre. Neskapali sme. Get wrecked. Yes. Haha. Jaký wrecked? Teraz prosím, drž sa v strede a nič sa ti nestane. Plus. Sľubu som, že dáme 50%. Prosím, sľubu som 50%. 50% som sľubil. Bum. Kokos. Nie. Yes, ale dali sme 50% a jak som vravel, ideme na level 2. Back on track. Attempt 1. Bum. Docela ťažké. Nie, ja to musím preskakovať, kokos. To musím preskakovať. To znamená, že niektoré sú... Máme 6 minút, toto video bude 8 minútové z Geometry Dash epizóda 1. Tu sa pokúsime dať aspoň 10%. 10%, please, mother. No, ale dali sme. Yeah, boy. Dali sme. Prepáčte, sme v autobuse v takom zájazde. A sú tu takí jedni nepriatelia naši, takže tu kecajú blbosti a ospravedlňujeme sa. Ešte 1 minútu, zahráme možno ešte 2 attempty a ideme, lebo končíme. Takže ideme. 7:33. 7:36, OK. Jaj, to nedáme. Skúsime 15%, teraz 15%. 15%. 15%. Máme 17. Dobre, takže už budeme musieť končiť. Takže tu je zástupca Sirmastera Boss Kubo. Zajte odber zvonček, takisto aj na Gumandix, Martin Hajko a Boss Kubo kanál. A takže tu je Boss Kubo, zástupca Sirmastera. Takže čus!